Ahojte, pri dnešnom novom videu úplne náhodou som našla jeden domček. Je to jeden z tých, do ktorých sa vám moc nechce, ale ja sa daňho pozriem, aby ste vy nemuseli. Uvidíme, možno to bude zaujímavé. Ja mám to teraz taký trošku zvláštny pocit, ale poďme tam. Býval. Tu možno tu niekto ešte aj býva. I keď asi už nie. Neviem to určiť. Wow. Všelijaké stopy pobytu nejakých ľudí bez domova. Chladniček na urbex, čo nechcete otvárať, ale ona je už otvorená. Tak sa tam pozrieme. Herné kocky sú v nej. Na zemi sú takéto karty. A nejaký vianočný artefakt. Toto. Vývalo. Druhá miestnosť je úplne nechutná. Je plná vecí vyhádzaných. Ja tu ani nejdem. Proste. Bola asi špajzer niekedy. Pozrite, toto je zaujímavé. Sú tu rôzne brašne a opasky. Staré orechy a tak. Ja sa pozrieť, či sa označujú nejaké roky. Fuj, neznačujem takéto urbexy. Fakt to nemám ráda, je to nepríjemné. Neviem, na čom tu stojím, asi za chvíľku spadnem. Asi kuriatka. Tak vidíte, ani to není isté, čo sa tu nachádza. A tu sú také veci, že majonéza, tak tam sa môžeme pozrieť, že dokedy má spotrebu. So mnou je tu dnes aj horská služba, horský záchranár, červená bunda, neonové tenisky. Kde mali tu psa kedysi? Ja neviem, čo sa im tam chce.
To bude iba poval. Sú tu plasty. Tu starý poval. OK. Ešte že je zima. Tak to je typický taký poval starý. Kukurica tu visí. Obrovské, nejaké osie hniezdo. Alebo sršne. Hej, alebo sršne. No, chvála Bohu, že sme tu cez zimu. Taký objekt, taký na hrane mojej znesiteľnosti. Bol tam fakt strašný smrad.